Môžem sa spýtať rýchlu otázku. A vieš hrať šach? Čo? Či vieš hrať šach? Pekný pes, môžem si ho pohľadkovať? Ahoj. Jak sa volá? Či vieš hrať šach? Ja si hľadám kráľovnu. Ja neviem, čo ty hovoríš, že... Lebo si hľadám kráľovnu. Dobrá hláška, ne? Pochvál mi to. Jak sa voláš ty? Áno. Ty si Ukrajinka? Áno. No, nevadí mi to inak. Ako to poznáš? Čo je Ukrajinka? mi to tak prišlo taký prízvuk trošku, že také zatiahnuté Ačko si dala. No, je zima asi trošku, ne? Je No. už domov, ona už... Dobre, nebudem vás zdržovať. Dala by si mi na teba nejaký kontakt? Áno, Že by sme si zahrali šach. Instagram dať. Daj Instagram. Instagram? No, naťukaj mi to tam, prosím ťa, iba. Je zima, je... Dobre, ďakujem. Ďakujem. Dobre, a nauč sa pravidla šachu, zahráme si niekedy. Dobre. Čau. Aj tebe.